Ako každý prvý pondelok v mesiaci, aj tento pondelok 3. februára sa uskutoční pravidelné stretnutie starostky mestskej časti Bratislava Staré Mesto Tajne Rosovej s občanmi. Všetci, ktorí majú otázky na pani starostku alebo chcú sa porozprávať o témach Starého Mesta, sú vítaní v Staromestskej sieni 3. februára v pondelok o 16. hodine popoludní. V útorok 4. februára sa uskutoční prvé tohtoročné miestne zastupiteľstvo, začne sa o 9. hodine ráno a uskutoční sa v Staromestskej sieni na Vajenskom nábreží 3. Večer vás pozývame zohriať sa kultúrou, a to do divadla Gunagu. O 7:30 večer začína hra Modelky 2, ktoré autorom je Karol Vosátko. V stredu 5. februára sa uskutoční v Zichyho paláci vernisáž fotografickej výstavy na tému zimných olympijských hier Sochi 2014. Vernisáž sa začne o 5. hodine a výstava potrvá do 1. marca. Aj vo štvrtok, tak ako aj iné dni v týždni, si môžete vymeniť parkovaciu kartu za parkovaciu nálepku v Centre služieb občanov na Vajenského nábreží 3. K dispozícii vám budú 4 pracovníčky miestneho úradu a taktiež 2 pokladne. Tieto týždne sa budú nielen v Starom Meste, ale na celom Slovensku a na celom svete niesť v duchu zimných olympijských hier. Naplno to vypukne v piatok o 17. hodine popoludní na Hviezdoslavovom námestí, kde sa uskutoční priamy prenos slávnostného otváracieho ceremoniálu.